Tónka, máme tu diár osobnej premeny. Môžeme si s ním spoločne prejsť? Môžeme si prejsť a hlavne ja by som chcela povedať, že tento diár osobnej premeny, pokiaľ ho ženy urobia celý tak, ako to tam odporúčam, bude akousi ich osobnou knihou premeny. To znamená, že po istej dobe, keď teda by sa vrátili k pôvodným stravovacím návykom, tak oni keď si ho prelistujú, tak vidia aj v čom robia problém, ale budú vidieť, čím si pomohli a vlastne môžu túto knihu, tento diár osobnej premeny používať ako svoju osobnú premenu, kde si využijú vlastne tie receptúry a tie poznatky, ktoré získajú počas tej našej ročnej spolupráce. Tak poďme na to. Áno, tým pádom vlastne hneď vidíš, že teda bude to tvoj diár osobnej premeny, napíšeš si tu, kedy si to začala. Tu sú rôzne informácie, ktoré ti pomôžu. Odporúčam prečítať si. No a začíname mesiacom pravdy, o ktorom sme hovorili. To znamená, že toto je mesiac, kedy si zapisuješ, čo skutočne ješ. To znamená tvoje bežné stravovanie, tvoje tzv. Normálny jedálniček. Hej? Zapíšeš si, čo raňajkuješ, čo obeduješ, čo večeráš. No a tu sa dostávame ku grafu, kde je pitný režim, kde je telesná aktivita, ako si dodržiavala teda tú stravu. V tomto prvom mesiaci tento graf nie je až tak veľmi dôležitý, preto lebo tým, že to je bežné stravovanie, tak tu nejde o dodržiavanie žiadnych princípov. Ženy si tu nám môžu zapisovať aj svoj menštruačný cyklus, ako u nich prebieha. To znamená, že tento prvý mesiac si zaznamenajú ich skutočne reálny stav. Je tu samozrejme aj čas na poznámky, kedy si budú zapisovať, že v čom oni vlastne vidia nejaký svoj zádrhel. No a pred 28, preto lebo ďalší mesiac je tá 28, tak ja odporúčam urobiť si toto základné meranie, preto lebo ako vieme, nie váha je ukazovateľom straty tuku, lebo častokrát ženy po rôznych drastických dietách strácajú svalovú hmotu, ale ukazovateľom straty podkožného tuku je pokles objemov. Aj keď napríklad v tomto prvom mesiaci môže dojsť k tomu, že teda začnú regulovať a začne sa čistiť aj lymfatický systém, začne sa skôr ako keby aj to telo odvodňovať. Lenže je tam dôležitý aj ten pitný režim, ktorý odporúčam a aký odporúčam, tak to sa dozvedia. A je dobre presne tak nalepiť si tu na svoju fotku spredu, z boku, zozadu. No a samozrejme, tým, že to bude vaša osobná kniha, tak nikto to nemusí vidieť, čiže je to pre vás. A tu je 28. Či sú tu aj vlastne recepty, ako keby? Recepty tu nie sú, ale práve my tie recepty vieme získať z tej knihy, jednak z tej audioknihy, a tie ženy, ktoré majú moju jedničku knihu Nájsť sa do štíhlosti 1, tak majú tam aj receptúry. No a tu už si vieme zapisovať, na koľko percent sme stravu a odporúčania dodržali. Samozrejme aj ten pitný režim, ktorý odporúčam, a potom aj tú telesnú aktivitu, menštruačný cyklus. Vidím, že tu dávaš aj nejaké malé rady. Dobre je to prečítať si všetko a samozrejme tu v týchto poznámkach si môžete zaznamenať, ako sa po jednotlivých receptoch cítite, preto lebo keď si predchádzajúcim spôsobom stravovania vytvoríme nejaký problém, tak vlastne sa to môže veľmi rýchlo prejaviť. Hej, môže sa to prejaviť rôznymi, problémami s strávením, môžu tam byť hnačky, môže byť bolesť hlavy, dokonca sú tam problémy aj so žlčníkom, ale tu chcem upozorniť na to, že nie táto 28 vytvára problém. 28 to len zdiagnostikuje, preto lebo väčšinou tie ženy, ktoré majú problém so žlčníkom, tak ho majú preto, lebo sa nesprávne stravovali, majú slabý pitný režim, majú v podstate ako keby nestabilné alebo nepravidelné vylučovanie tej žlče, a tým, že majú aj slabý pitný režim, tak môže dochádzať k tomu, že vlastne tá žlč sa nevylučuje a môže sa vytvoriť rôzne kryštáliky a rôzne žlčové kamene. Čiže krátke, 2-3 dní
28 nemôžu spôsobiť to, že v tele je kameň, alebo teda v žlčníku. Čiže keď aj sa po prvých pár dňoch 28 niečo udeje, netreba prestať. No, netreba prestať, vieš. Ide o to, aby ten človek po tom svojom mesiaci pravdy si vedel seba kriticky povedať, že teda čo som si ja vlastne vytvoril. To znamená, ak sú tam nejaké také tie veľké problémy, tak ja veľmi odporúčam stále pred začatím tej 28 urobiť si aj krvný rozbor, zistiť si, v akom stave vlastne sa to naše telo nachádza a hlavne v akom stave my máme krv. Preto, lebo v podstate zdravá krv, zdravý človek. Ako náhle sú tam určité deficity, tak vlastne sú vytvorené problémy. Čiže tu máme druhý mesiac premeny. Druhý mesiac premeny, tak toto sú už zostavené jedálničky, tak ako sa ma pýtajú niektoré ženy, že by chceli, aby som zostavila jedálniček. Tak tu ja som vytvorila taký vzorový jedálniček. Samozrejme, každý si môže podľa svojich preferencií z kníh vybrať recepty, ktoré mu vyhovujú a nahradiť ich tu nad týmito receptami. Ale vo všeobecnosti môžu použiť aj tento jedálniček na to, aby sa v podstate naučili a pochopili tie princípy. Preto, lebo ja stále hovorím, že najúčinnejší systém na chudnutie je vlastne delená strava. No a tieto recepty, ktoré ja mám v knihách, sú už zostavené tak, že sú v súlade s princípami delenej stravy. No a v jednotke knihy sú vlastne tieto recepty označené ako semaforové stravovanie, kde vlastne vysvetľujem, ktoré potraviny patria k bielkovinám, k sacharidom, ktoré sú neutrálne a tam si to môžu naštudovať v tej jednotke knihy a potom aby pochopili celý ten systém. Čiže toto máme druhý mesiac premeny. Druhý mesiac premeny je zložený tak, že teda prvé 2 týždne sú tam ako keby také, čo som ja odporúčala a tie ďalšie 2 týždne si už viete zostaviť podľa toho, čo preferujete. To znamená, ak sú ženy, ktoré majú rady skôr rastlinné bielkoviny a ktorým rastlinné bielkoviny prospievajú, tak si vlastne môžu pokračovať v takomto štýle, ako som ja zostavila tie prvé 2 týždne. To znamená, že recepty by mali byť zo strukovín alebo ryby. A tieto 2 týždne ďalšie si už môžu ľudia, ktorí majú radi mäso, vybrať z kníh recepty, ktoré obsahujú mäsa. Výborne. Čiže ďalší bráv, áno, po tomto ďalšom mesiaci, alebo keď budeme prechádzať tým ďalším mesiacom, opäť si každý jeden deň zapíšeme, nakoľko sme dodržali odporúčaný jedálniček, nakoľko sme dodržali pitný režim, aká bola naša telesná aktivita. A ja verím tomu, že po prvom mesiaci už budú mať ženy, tie, ktoré majú problematickú menštruáciu, tak budú cítiť zlepšenie, aspoň viem to podľa toho, čo mi píšu ženy, že sa im upravilo, že nemajú predmenštruačný syndrom, že nemajú bolesti pri menštruácii, preto lebo v podstate tá strava, ako sme to už veľakrát spomínali, veľmi vplýva na každú jednu funkciu nášho organizmu a teda aj na menštruačný cyklus. No a tu v poznámkach si opäť naše pocity zapisujeme po jednotlivých jedlách. Ďalší, tretí mesiac, no a tento je tiež takto akože vzorovo vyskladaný pre tie ženy, ktoré ešte si nevedia sami zostaviť jedálniček, tak tu majú také ako keby takú inšpiráciu. No a môžu si napríklad zostaviť a vybrať si raňajky, ktoré im chutili v predchádzajúcich mesiacoch. Čiže to je stále o doplňaní a my vlastne na tom Hero kanáli, tak vieme, alebo budeme dávať recepty, ako som spomínala, ktoré sú obsahovo rovnaké ako tieto recepty, ktoré sú v 28, ale zmení sa ich forma. Tak. Zase si zapíšeme, áno, stravu. Áno, každý jeden mesiac, aby sme to videli. Sa to bude zlepšovať. Verím tomu, že stále bude viacej a viacej modrých, teda zelených plochov. Tu na to máte od percento, hej, od percent. Že teda, či som na 100% dodržala ten jedálniček, alebo som si zobkala medzi tým dačo preto, lebo najväčšia brzda v likvidácii podkožného tuku alebo zlepšení zdravia je to, že sem tam si zobkáme a myslíme si, že nám to neublíži, ale ublíži to preto, lebo každé jedno takéto jedlo v podstate robí to, že vylučujeme inzulín a ako vieme, ten inzulín nie je práve najlepší pri zmene, pri chudnutí a vlastne aj pri nastolení zdravia. Tu zase také tvoje malé rady. Áno.
Poznámky opäť. Dobre, 4. 4. mesiac. 4. mesiac v podstate pokračujeme tak, ako sme sa to naučili, alebo ako sa to učíme. Tu máte predlohu, môžete si to už potom meniť, keď sa naučíte nejaké iné recepty si vyberať a keď sa ich naučíte správne zostaviť, tak môžete si to nahradiť. A samozrejme si do poznámok uvediete, že teda čím ste si to nahradili, ale tieto vzorové jedálničky sú hlavne pre tých ľudí, ktorí sa s týmto stravovaním mojim stretli prvýkrát, tak aby mali predlohu, aby nemuseli veľmi hľadať a namáhať sa. Čiže recepty, ktoré sú sú v mojich knihách, je tu aj označené, v ktorej knihe je recept, tak odporúčam, aby sme sa na toto sústredili. A Zase poznámočky, hej? Zase si budeme písať. Každý jeden deň je dobré poznačiť si večer, ako sme to dodržiavali a hovorím, že tie grafy sú potom hneď na prvý pohľad vidíš po tom skončení, ako si to dodržiavala a ako si robila chyby. Takže je to naozaj diár pravdy, ako sa hovorí, hej? Sa tam človek uvidí, že naozaj, že či to dodržia, alebo niekedy človek si myslí, že všetko dodržiava a potom, keď sa na to pozrie, tak naozaj si zdobol ešte 3-krát niečo počas dňa. No a tento 5. mesiac premeny, tak toto by sme už potom zostavovali spoločne, my v skupine a robili by sme úplne nové recepty. Ja vám dám o chvíľočku ochutnať také tie, ktoré si tam ktoré nájdete na našom kanáli a ktoré si tam budete vedieť doplniť. Čiže toto už si vlastne doplňame spoločne. Zase máme grafy pravdy, hej? Ako sme to dodržali, áno, presne tak. Do poznámok si zapisujeme svoje pocity. No a 6. mesiac je vlastne podobne ako ten 5., preto lebo ja už predpokladám, že v takomto čase už by sme mali vedieť, ako na nás čo pôsobí, ako si my vieme sami poskladať, aby sme sa dobre cítili. A tu dochádzame už prvých 6 mesiacov, sa končí. Tu máme grafy, áno, malé rady. Áno, tu na rady, ešte poznámky. Poznámočky, áno, tak si zapisujeme. A tu už je meranie počas, to znamená, že po tých 6 mesiacoch opäť vlastne si vieme urobiť to isté, ako sme robili na začiatku a tu už by mali byť viditeľné a úbytky a hlavne už by sme sa mali aj cítiť lepšie, čo sa týka zdravia. Aj tie fotky budú už úplne inakšie vyzerať. Áno, verím tomu. 7. mesiac premeny je tiež spoločné. Áno, spoločne ho budeme spoločne vytvárať. Samozrejme, že budeme preberať jednotlivé témy, budeme odpovedať na otázky. Poznámky, 8. mesiac premeny. Takže prešli sme si takto tými mesiacmi, sme na 12. mesiaci. Čo tu nastáva na 12. mesiaci premeny? Po 12. mesiaci, alebo tento 12. mesiac tiež si budeme zostavovať spoločne s tým, že teda budeme tu doplňať úplne nové recepty, ktoré nie sú ani v knihách, ani v tomto diári a vlastne po 12. mesiaci dáme záverečné meranie. Že svojíme grafy. Máme všetko poznámky, všetko si znaučíme a meranie, to je záverečné meranie a ja verím tomu, že kto bude poctivý a kto naozaj bude dodržiavať to, čo my mu budeme odporúčať, tak ja si myslím, že budú ľudia veľmi spokojní, preto lebo mám spätnú väzbu od ľudí, ktorí vlastne bez toho, aby sme ich nejako navigovali, tak tým, že sa riadili týmto diárom a mojimi knihami, majú veľmi dobré výsledky, nie len teda v tom, ako vyzerajú, ale hlavne tie zdravotné výsledky a v tom, ako sa cítia. Hej, čiže no a čo ešte si? Na konci toho diarika máme veľmi zaujímavé recepty. Áno, recepty, ktoré tiež môžeme doplňať vlastne do týchto koloniek. Ak by sa niekto rozhodol, že bude sám pracovať, tak vlastne tu má ďalšie recepty na šalaty, ktoré si vie doplňať potom do grafov. Čiže recepty sú naozaj
veľmi rôznorodé aj chuti. No aj tu skoro 100. Takže ešte 100 receptov na záver. No a navyše okrem toho, čo okrem teda tých receptov, ktoré sú v knihách, tak vlastne aj v tomto diári sú recepty, ktoré veľakrát ženy používajú a sú spokojné. A toto sú nafotené recepty z tohto diára. Takže to naozaj len je odhodlanie, vytrvalosť a ja viem, že ľudia nemajú radi disciplínu, ale pre mňa slovo disciplína znamená sebalásku. Preto, lebo ak naozaj máme nejaký problém a chceme ho zmeniť, tak pomôže nám disciplína a z tej disciplíny potom, keď si urobíme návyky, tak vlastne sme sa naučili niečo nové a z toho bežného sa nám postupne sa nám podarí dostať a urobíme si bežné z takých tých prospešných vecí. Máme tu aj veľmi krásne fotky z receptov z tohto diáru, vyzerajú naozaj veľmi lákavo. No a tu ešte sa dostávame k takzvanej bezmäsitej 28. To je hlavne pre tie ženy, ktoré nekonzumujú mäso, preto lebo moja klasická 28 to mäso obsahuje. No a táto bezmesitá je práve pre ženy, ktoré sú skôr smerované na vegetariánstvo alebo ktoré nevedia alebo nemôžu tráviť mäso. Aj keď ja si myslím, že ak je správne zostavený jedálniček, tak vlastne aj to mäso vie telo správne natráviť. Hej? Čiže tam mäso nie je problém. Problém je to, s čím ho kombinujeme. To znamená, že ak by ľudia konzumovali mäso, čo ja si myslím, že je veľmi dôležité preto, lebo vitamíny skupiny B sú v prirodzenej forme práve v mäse a nemusíme si ich doplňať cez doplnky, tak vlastne ak by ľudia sa vyhli takým tým kombináciám, ktoré zaťažujú naše trávenie, to znamená kombinácii sacharidov a mäsa, tak vlastne by predišli problémom, aby predišli problémom aj s trávením. A na záver tu máme Bonus. na záver, áno. A to sú také recepty, také vychytávky, ktoré sú veľmi chutné a ktoré sú veľmi jednoduché. To je napríklad Svetlankin cvikliak. Svetlanka je moja pranetier, no, teda je to dcerka mojej netere a je veľmi šikovná, veľmi zručná a preto stále hovorím, že pozývajte svoje deti do kuchyne, preto lebo veľmi rýchlo sa učia a ak im dáte ten priestor a vlastne ich nasmerujete správne, tak vedia byť veľmi aktívne. A už od toho detstva sa vedia naučiť, čiže tento cvikliak Svetlankin veľmi odporúčam. Takže máme tu ešte odkaz na ďalšie tituly tvojich kníh. A to je záver diáru osobnej premeny.